Ďalší pán poslanec napáškal. Ale v dobrom duchu. Dobrú farbu máte ináč. No? Prosím, dovolenku. No, však ja, pozrite sa. A ale aj u mami som bol vo na dvore. Tak či mi nedáte jeden podpis ako návrh poslanca na kandidátov na prezidenta, ušetrite mi kopu času. Lebo to je sociálny experiment, že či mi obyčajný človek si dokáže vyzbierať 15 poslancov na podpis. A toto je akože experiment, hej? No, no ako, ja chcem, čo je ľahšie, vyzbierať 15 tisíc v ulici, alebo presvedčiť 15 poslancov? Ja sa pýtam, či vážne kandidujete na prezidenta Slovenskej republiky, alebo či to je experiment? Nie, to je, ja chcem aj vážne kandidovať. V prezidentských debatách sa zúčastniť. Ja som člen politickej strany. Ja viem. A najsilnejšie politické strany. Áno, no však práve to. A moja politická strana, však... moja politická strana že nepostaví kandidáta na prezidenta. Ja viem, takže... ale vy môžete dať aj 10. Návrh. Ako, ja no. Ja a nedáte jednému? A to nemusíte súhlasiť s mojimi prácou, alebo čo? Však práve preto by ma možno aj nenávideli ľudia, že Smerák mu dal podpis, hej? Ale pán Daňo, vychádzate z toho, teraz ste dávali mi zle. Chcete no? Môj podpis? Áno. A poviete mi toto, že by vás nenávideli ľudia, že Smerák... No však to neviem, ale nakoniec oni rozhodnú vo voľbách. Môžem dostať 10 hlasov a už živote sa na ulicu, ne? Ja s nami absolútne súhlasím. Nemôžete byť za mnou, že chcete podpis na vašu kandidatúru a potom poviete, že ľudia by vás nenávideli, že Smerák vám dal podpis. Ja nie som ani zlodej, ani prach, ani alkoholik, ja viem. Normálny človek. Však to je chvalihodné, ale nepíšu ľudia toto, však ja v poslednej dobe iba na vašu stranu sa staviam. Už do mňa robia Smeráka, lebo som obhajoval či Janoša, či to, hej, ako som, ja a nakoniec sa ukázalo všetko. Takže... Ja vidím, že so všetkým súhlasím, čo robím, ale pozerám to vaše reportáže. A bol som aj perzekovaný za to, hej. Tak mi uľahčíte prácu, viete. Daňové utrpenie vystredajte, že dáte mi jeden podpis, dvoch už mám, ešte mi bude teda 12. Vy budete tretí. A nič vás to nezaväzuje. Nedávam podpis, ale že ma to ničomu nezaväzuje, bola hlúpo za farizmické z mojej strany dať podpis. Ano. Aj tak, ja tak by som vás v živote nevolil, pretože budem hovoriť svoje. A čak ľudia rozhodnú, ale pochvália vás, že ste dali šancu obyčajnému človeku. Ja viem. Hej. Ale mám také pocit, že moja politická strana postaví kandidáta na prezidenta. A ja ho podporím. A toho budem voliť. Ja poviem, voľte ho. A toho budem voliť ja. Len neuľahčíte cesto, to je celé, viete ako. Prepačte, neviem. Nič po toho nejak. Dobre, dobre. Však keď si to rozmyslíte, ešte stále šanca. Dobre. Dobre. Získať 15 tisíc hlasov? Alebo 15 poslancov. No, a koľko už máte poslancov? No, troch. Výborné, výborné, takže ste dať doma to podpísať. Tak predstavte, by ste boli šokovaní. Ja som určite štvrtý nebol. Kolár, Pčolinský a Marček.